Rozoberanie počítačov. Po príchode do práce si obleč pracovný odev. Starostlivo si pozapínaj všetky gombičky na plášti, aby si sa nezašpinil alebo si nepoškodil vlastný odev. Asistent ťa oboznámi s činnosťou, ktorú budeš vykonávať. Povie ti, akú prácu budeš vykonávať a ako dlho budeš pracovať. Napríklad: dnes do obeda budeš rozoberať počítače. Jednotlivé časti počítača starostlivo roztriediš a uložíš podľa pokynov asistenta. Keď prácu dokončíš, budeš mať prestávku na občerstvenie. Potom ti asistent zadá ďalšiu prácu. Počítač určený na rozobratie si polož na pracovný stôl. Najskôr daj dole kryt počítača. Podľa pokynov asistenta rozober jednotlivé súčasti počítača. Osobitne roztrieď a ulož všetky diely počítača. V práci pokračuj, kým nerozoberieš celý počítač a ostane ti len prázdna skrinka. Prázdnu počítačovú skrinku taktiež ulož na určené miesto, aby ti ostal prázdny pracovný stôl. Ak si nevieš poradiť pri rozoberaní počítača, vyžiadaj si pomoc od svojho asistenta. Nesnaž sa rozoberať počítač násilím. Asistent ti vždy ukáže, ako máš splniť úlohu správne. V práci pokračuj, kým nerozoberieš všetky pridelené počítače. Pracuj opatrne. Daj si pozor na ostré hrany počítača. Jednotlivé diely počítača ulož podľa pokynov asistenta. Po vykonaní stanovenej práce budeš mať prestávku na oddych a na občerstvenie. Po prestávke budeš ďalej pokračovať v pridelenej práci. Asistent ti povie, čo budeš robiť. Napríklad: po obede budeš vyberať baterky z vyradených notebookov. Prehľadne roztriediš notebooky a baterky. Pri neistote si vždy vyžiadaj pomoc od svojho asistenta. Asistent ti povie, ako máš prácu vykonávať. Po splnení všetkých stanovených úloh uložíš pracovné pomôcky na určené miesto. Upraceš si pracovný stôl. Potom sa prezlečieš späť do civilného odevu a odídeš z práce.